som predseda občianskeho združenia Kenšitači a prosprávam vám, aké zbrane sa používali v období Sengoku. Takže najprv, čo je to Sengoku? Alebo inak preložené je to obdobie bojujúcich štátov, ťahne sa vlastne cez tri historické obdobie japonské. Začína to Muromachami, potom Azuichi Momoyama a nakoniec Edo vlastne. 1603 rok je taký prelom, vtedy končí Sengoku a začína Edo, ale ešte sa počíta, že ten rok je spoločný. A je to vlastne rok, kedy Ieyasu Tokugawa nastúpil na pozíciu šoguna. Poviem vám ešte nejaké také zaujímavé roky. Vlastne Muromachi končí tým, že zomrel Takeda Shinden. Je to pomerne známy daimyo. Poznáte to ešte nejakého iného známeho daimya z obdobia Sengoku? Oda Nobunaga? Áno, Oda Nobunaga. Ešte niekto? Ten je veľmi známy. Ako? Date Masamune. Date Masamune? Áno, a ešte niekoho? Ešte jeden môj obľúbený, ja ho mám aj v mene. Uesugi Kenshin. Áno, áno, Uesugi Kenshin. Ten je môj veľmi obľúbený. A vlastne, vie niekto, ako sa Uesugi Kenshin dostal na trón daimia? To je taká pomerne zaujímavá vec. Nikto nič? Dostal sa tam tak, že vlastne daimio, ktorý predtým tej provincii bol, tak bol s ním na stretnutí. A Uesugi Kenshin bol zen-buddhistický mních. Za to aj na vyobrazenie mal vlastne vyholenú hlavu. A vlastne donútil toho daimia tým, že mu vlastne priložil originál nôž ku krku, aby si ho adaptoval a vlastne veľmi veľmi krátke doby ho potom na tom tróne vystriedal. Vzhľadom na to, že ten daimio bol veľmi neschopný a za Uesugi Kenshina potom došlo k veľkému rozmachu provincie. A posunieme sa teda ďalej. Tak predstavme vám nejakých tých hlavných bojovníkov, akí boli vlastne v tom období. Takže samuraj, toho poznáme asi všetci. Potom je tam Ashigaru, také menej známe. Potom tam máme Sohei, a to vie niekto, čo je? Sohei. Áno, veľmi správne. A potom Shinobi. Tak začneme prvú. Tak najprv tu máme samuraja. Tak kto tu bol samuraj? Vlastne slúžil enému pánovi, bol to jeho vazal. Veľmi známa je tá samurajská česť, boli vlastne posadnutí svojimi predkami, ktorých potom označovali, keď spravili niečo dôležitého, tak sa stali vlastne tými kami. A nič, nebudem to nejak naťahovať, takže prejdeme na to. Samuraj bol známy vlastne tým, že nosil honosné brnenie Yoroi. Ten tam máme jedno vystavené, je to vlastne lamelové brnenie po väčšine, alebo potom vyrábaný z ešte menších dielov. A v období Sengoku sa toto brnenie ešte vyvinulo tým, že vlastne Španieli doviezli strelné zbranie, tak lamelové a doštičkové brnenie sa stali neefektívne, tak sa začali používať celoplatové kilisy vlastne, aby sa vlastne zabranilo aspoň čiastočne vlastne tomu, aby tie kuky zabíjali hneď na prvú ránu tých samurajov. A bolo to vlastne dobré, lebo vyrobiť celoplátový kilis bolo v tej dobe o moc jednoduchšie, ako vyrábať lamelovú zbroj. Tak prejdeme si pomaličky zbranie. Takže samuraj používal daisho, čo je vlastne katana a wakizashi v páre. Bolo to odznakom samuraja. A takým vlastne úplným odznakom samurajstva sa to stalo po Hideyoshiho hone na meče, kedy sa vlastne odzbrojovalo sa civilné obyvateľstvo. A vtedy vlastne meč už mohol, alebo dlhý meč, teda katanu, alebo daito, mohol nosiť už iba samuraj, zatiaľ čo wakizashi mohol nosiť v podstate ešte obchodníci a remeselníci, alebo teda ten, kto si ho mohol zaobstarať, takisto ako tamto. A dlhý meč bol už iba výsadou samuraja. Potom ďalej tam máme tachi. To bol meč, ktorý sa používal vlastne pred daishom. No, ďalej sa používal ešte k oyoroi. Potom tam máme yumi, čo je
čo je vlastne luk, ten sa potom delí na dlhší a kratší. Potom tam máme jari, čo sú vlastne všetky kopiovité zbrane. Potom tam máme naginatu, to sú halapartnovité zbrane a drevce. A nodači, čo je vlastne dlhý meč. A tamto dýka. Toto je bitka, ohrad, kde bojuje Takeda Shingen. Je tu vlastne vyobrazené skoro všetko, čo samuraj a Ashigaru pri sebe nosili. K tomuto obrázku sa potom ešte vráti. Potom tu máme Ashigaru. Ten tači vôbec nepoužíval, lebo sa k nemu nemal ako dostať. Kdaišu sa vedel dopracovať, ale potom väčšinou teda začínali tým, že to boli kopiové jednotky, takže používali teda jari, aj kamu, čo je vlastne kosák, to pri povolávacom rozkaze, kedy vlastne sa naberali ašigaru, tak museli doniesť aspoň nejaké základné vybavenie a väčšinou práve kamu si brali a k tomu si vyrobili z dlhého bambusu takú jednoduchú kopiu a s týmto vlastne išli do prvého boja. Zatiaľ neboli hlavný pán nejaký bohatší, ktorý nejakým spôsobom ešte vedel vybaviť nejakým základným brnením alebo niečím takým. Potom tam máme Yumi, čo je zase luk. Došlo sa na to, že vlastne bolo o moc efektívnejšie používať masu ľudí, ktorá strieľa veľké množstvo šípov. Oproti tomu, jak to používali samurajovia, ktorí boli pôvodne teda jasne na koni s lukom. A samuraj vlastne pálil vždycky iba na veľmi presný cieľ. Zatiaľ čo ašigaru mali šiky po troch radoch väčšinou urobené, kde bol jeden taičo, kapitán, nevidel sa si iba spomenúť, ktorý vlastne dával znamenie, kedy ktorá tá lajna páli a podľa toho to bolo aj efektívne. Potom tam máme kanabou, čo je vlastne ťažká palica, obytá železnými nitmi, používala sa to na lámanie bík v prvých radoch a takisto to bolo veľmi efektívne proti koňom a ešte sa s tým dali celkom dobre a efektívne preražať aj palisády. Ďalej tam máme nagamaki. Vie niekto, čo je nagamaki? To je taká pomerne neznáma zbraň. Niekto nič? Je to veľmi obľúbená zbraň od Nobunagy. Vyzbrojoval ňou svojich ašigaru. Bola používaná v prvých líniách na boj proti jazde. Vlastne je to niečo veľmi príbuzné, je to niečo medzi naginatou a nodačím. Má to vlastne dlhšiu rukoveď, potom sa k tomu ešte vrátim. Potom tam máme Tanegashimu. Viete niečo, niekto, ako vlastne vznikol ten názov Tanegashima? Zase nikto nič. Tak sa volá ostrov, na ktorom si rozkladali Španieli a odtiaľ vlastne pochádza prvá japonská arkebúza. Potom Oda Nobunaga bol teda jeden z tých šikovnejších, ktorý pochopil, že je to veľmi efektívna zbraň a začalo sa to veľko používať. Ale bol teda prvý, kto ich začal bežne používať v boji, až teda získal takú veľkú výhodu a vyrobil taková továrni na výrobu Tanegashim, že bolo veľmi ťažké dobehnúť jeho produkciu tých zbraní. Potom máme Ozutsu Tanegashimu, čo vlastne japonské ručné dielo. Bolo tiež veľmi také obľúbené u Oda Nobunagu, aj keď sa nepoužíval moc vo veľkom, lebo keď s tým ten japonec maličký vystrelil, tak ho to vyšlo celkom slušne zahodil. Potom tam máme ešte Hiyataiho a Hiyazutsu, a to sú vlastne také rozličné malé verzie diela. Tu máme zobrazených ašigarov. Vľavo je obrázok, na ktorom je veľmi pekne vidieť, jak majú kopiu, jak strieľa z dlhého luku. Môžete si všimnúť, že ašigarovia vlastne v tomto období ešte nemali ramenné brnenie, teda solde, kolega vám zobrazí v tom brnení. Takto sa vlastne dalo takým jednoduchým spôsobom odlíšiť vlastne nejaký bohatší ašigaru z nejaké bohatšie provincie od samuraja. Lebo v období Sengoku ešte veľmi málo sa stávalo, že ašigaru mali solde a takisto nemali ani samurajskú prilbu kabuto, ale používali jingasu, čo je vlastne ten klobúk, ktorý majú na hlave a ten bol vyrábaný z lakovaného papiera, bolo to vlastne vôbec vyrábané z plechu. Takisto, jak aj prvé brnenia ašigarovské neboli vyrábané z plechu,
ale boli väčšinou vyrábané z lakovaného papiera. Neskôr potom ešte aj boli vlastne do nich zakomponované bambusové platy lakované, ktoré teda bránili tomu, aby bolo brnenie nejak ľahko presypnuté. Potom vpravo na obrázku vidíte vlastne tri rady strelcov sa Negashin. Podľa rodového emblemu, teda Kamonu, je vidieť, že sú to strelci od Inokunagi. On prvý vlastne zaviedol takéto toto trojradie a bolo veľmi efektívne, ale proti jazdenej priateľa, vzhľadom na to, že Japonci zo začiatku na to neboli vôbec pripravení. Tá Negashima teda nie je nejak veľmi presná, ale keď sa páli vo veľkom množstve a v dlhej rade, tak vlastne nechali si jazdu dobehnúť iba na veľmi krátku vzdialenosť, nejakých možno 70 metrov. A potom, keď hromadne vypálili, tak väčšina tých samurajov popadala hneď po prvej rane. A tým, že boli v troch radách za sebou, tak vedeli páliť veľmi efektívne. Vedeli takto vypáliť nejakých 30 rán po sebe a potom problém s tým, že hlavne už bola dosť prehriata, tak sa nedalo vlastne pokračovať. A medzi tým, ako sa strieľalo s Tanegashim, tak vlastne iný pluk Ashigaru pálil z dlhých lukov. Teraz sa presunieme k Sohe. Sohe je vlastne, keby sme sa tak rozložili, tak je to zložené zo slova so a hej, a je to vlastne mních a vojak, keď si to predložíme. A boli ešte oznavená označovami za demonických mníchov, vzhľadom na to, že boli že v jednej provincii dokázali doslova obsadiť, vytlačili daimia a obsadili tú provinciu a na dosť dlho sa tam potom usídlili. A nejaké väčšie hrady, Nagashine napríklad, veľký hrad obsadili, tak tam... Zasekol. A na Nagashine teda obsadili tiež jeden hrad a tam potom vyústilo až to, že Oda Nobunaga veľmi nerešpektoval týchto bojových mníchov a vlastne celý tento hrad vypálil. Doslova ho mučil aj so všetkými civilistami, všetkých pozabíjal, lebo tam bolo vlastne jedno veľké sídlo Ikkyo-iki, čo je vlastne jedna táto sekta, ktorá bola v Japonsku veľmi rozšírená a získala veľký vplyv, tak aby vlastne obmedzil tento vplyv, tak ich postupne všetky povyvražďoval. Tu máme jedného Sohe zobrazeného. Môžete si všimnúť, že nosil tači. Nenosil daisho, ani katanu takmer vôbec nikdy nepoužívali. A ďalej bojoval prevažne naginatou. A ešte aj teda kanabom, ale poväčšine to teda bola vždycky naginata. Takto aj pomenej používali luk. Luk v priamom boji takmer nepoužívali. Používali ho iba keď boli upevnení na hrade. Môžete si všimnúť, že vlastne má vyholenú hlavu. A nosil buď takú čelenku, alebo tak zahalený, ako je priamo na obrázku zobrazené. Presunieme sa k poslednému takému známému bojovníkovi, ktorým je vlastne shinobi, alebo ninja. Prvý nejaký historický obrazok ninju, oblečeného do shinobi shizoku, čo je ten ninjovský odev, pochádza až z roku 1801, takže dovtedy není nejak veľmi známe, že na aké, teda, jak chodívali odety, väčšinou chodívali odety ako kutúdy, nísi žobráci, obchodníci, ale teda pod tým, ako ich poznáme z filmu, alebo teda aj v anime, ako je to väčšinou tak pekne vyobrazené, tak nebývali tak odety. Tak ten odev sa používal vlastne aj potom výsostne iba na nočné akcie. Ten zbrania, ktoré používal, tak používal po väčšine katanu. Potom používala sa teda možno aj shinobi katana, no, bližšie pri tom, keď budem hovoriť teda o shinobi katane. Potom používal kamu a kusarigamu. Kama je vlastne ten tradičný kosák, ktorý sa neskôr stal veľmi obľúbenou zbraňou, lebo pomerne efektívne pri použití dvoch kamu sa dá bojovať. Potom kusarigama, čo je vlastne spojenie kusari fundo, čo je reťaz so závažiami, a kami vznikla kusarigama, ktorá je tiež veľmi efektívnou zbraňou, hlavne proti mečom. A potom sa používali ešte rôzne vrhacie zbranie, ako je shuriken a kunai.
a ešte používali šuko a šiko, čo sú drápy na ruky, pomáha to pri lezení napríklad, ale takisto je to aj veľmi efektívna zbraň, že sa dá aj tvorenou dlanou blokovať sex s ostrou zbraňou. Zasa presunieme už. No, ešte tu mám teda jeden obrázok Shinobiho vyobrazeného. Veľmi vidíte vlastne to Shinobi Shizoku, ako vyzeral pravdepodobne, teda aj v tom období Sengoku, lebo je to taká dosť špekulácia, že to nikde nebolo zobrazené. A vpravo je potom ninja v chráme pri v provincii Iga, kde sa nachádzajú Igako, kde sa teda nachádzajú ešte aj za týchto ninjovských dedín. Jedna je dokonca celá zrekonštruovaná a posunutá bližšie k mestu z toho hlbokého lesa, ktorá pôvodne bola. Prejdeme teda na prvú zbraň, ktorú je Daisho. Tak Daisho, to slovo sa skladá z toho, že máte Daito a Shoto, a vlastne znamená Daito je dlhý meč a Shoto je krátky meč. Teda v tomto prípade myslíme katanu a magizashi, kolega vám ich zoberie a ukáže vám ich. Tak najprv berie katanu. Katana sa nosí ostrým hore. Behne medzi vami a ukáže vami. Daisho väčšinou dostávali samurajovia od svojich rodičov, teda dostávali ho konkrétne od otca, keď sa stali dospelými a bol to odznak samurajstva, teda v období Sengoku. Bývajú vždycky rovnako zdobené, je to vlastne pár, takže býva rovnaký oplet spravený, rovnaké doplnky na nich sú porobené. Zuby bývajú rovnaké, aj farba sa jej býva poväčšine rovnaká. Daisho dáva ešte možnosť vlastne bojovať dvoma mečmi naraz. Je to síce trošku technicky náročnejšia technika, ale taký známy samuraj, ktorý ju používa vlastne Mijō Musashi, ktorý tiež žil v období Sengoku a stal sa vlastne veľmi známy, že prežil cez 70 súbojov na život a na smrť. A napísal potom na sklonku svojho života knižku Gori no Sho, ktorú ak ešte nikto nečítal, tak veľmi odporúčam, je to veľmi poučné čítanie. A ako na začiatku uvádza, tak tá kniha dáva žiakovi to, čo potrebuje a učiteľovi to, čo potrebuje. Takže každý, kto si ju prečíta, si z nej zoberie práve to, čo je pre neho z nej určené. A presunieme sa ďalej k Tachi. No tu je teda obrázok toho, že jak bývajú rovnako zdobené. Môžete vidieť, že vľavo Fushin a pravo Kashira bývajú rovnaké, bývajú veľmi honosne zdobené. Potom Tsuba býva tiež rovnaká, na Magizashi býva trošičku menšia Tsuba ako na Katane. A presunieme sa k Tachi. Je to veľmi bohato zdobený meč, ktorý sa používal teda do Erin Uromachi miesto Katany. Nosí sa ostrie dole. Nosíval sa v páre s Tantung Oiroi v období Sengoku, lebo bolo trochu neefektívne nosiť magizashi k brneniu. Kolega teraz prebehne medzi vami a ukáže vám aj Tachi, teda aj s Tantung. Keď sa nosilo Tachi k brneniu, tak sa nepoužívalo mužské Tantung, používala sa vlastne jeho ženská verzia, ktorá je menej zdobená, veľmi veľa krát bolo tzv. Shirasasai, vlastne toho iba jednou jatiku zdobená. Dreva opracovaný, nemalo oplet, nemalo fushikashiru a ani tsubu. Počkám, kým ma to kolega dookazuje. Tu tak vidíme v hlavnom obrázku, je to generál Takeda Shingena, ktorý v jednej veľkej bitke je vidieť, že meč je otočený ostrým dole. Takisto ako napravo je Oda Nobunaga, jeho vyobrazenie a tiež môžeme vidieť, je to autentická socha, že nosil tanto, veľmi málo zdobené a k nemu nosil Tachi. Tak tanto, to je taká pomerne zaujímavá vec. Bývalo to v období Sengoku najviac zdobená zbraň, akú sa mu aj do sebou nosil. Ukazovala to, ako je bohatý, jeho majetok. Väčšina samurajov sa snažila teda prezentovať sa tým, aby to tamto vyzeralo čo možno najšpičkovejšie. Je veľa rôznych typ, ako tamto môže vyzerať. Kolega teraz ukazuje
akurát Shirasasaya verziu, vlastne, že nemá žiaden oplet, ani žiadne nejaké veľké zdobenie. Toto, tamto nosívali bežne ženy samurajov, keďže oni nemohli používať meč ani vizaši, ale mohli používať zase nakinatu, čo sa v niektorých teda rodoch aj vyžadovalo, aby sa to ženy naučili. Vidíte také extra zdobené tamto. Tu je potom obrázok, jak je rozobrané. Toto je takéto zase typicky mužské tamto. Teraz prejdeme k Yari. Je to kopia, je kratšia verzia, ktorá sa používala ako prvá zbraň z koňa, hneď po luku. Bola používaná samurajmi. Používala sa aj na vrhanie, nie len napriamo na vychovanie nepriateľa. Ale potom tá dlhšia verzia, ktorá mohla mať až 5,6 metra, tak to boli piky, ktoré používali Ashigaru. Zrovna tú veľkosť 5,6 metra, tak to bolo najdlhšie a pika, aká sa používala, používali Oda Nobunaga a veľmi sa teda chválil u svojich protivníkov, že jeho Ashigaru dokážu niesť až tak dlhú piku. A posunieme sa ďalej. No, toto je taký jeden veľmi pekný obrázok, jedná sa o Chidori Nagayari. Je to jedno veľmi honosné jari. Tie krídla boli používané k tomu, aby ste vlastne zhodili nepriateľa z koňa. Zapichlo sa mu to do brnenia, jak bolo na koni, a strhli ste ho dole. Tu je ešte jeden obrázok. Tu máme Yumi. Je to vlastne po japonský luk a používal sa niekoľkých verziách, teda Daikyu, ten známejší, to je samurajský luk, ale používali ho teda Yashigaru. Je to dlhý luk. Je dĺžka môže presahovať až 2 metre. Vlastne na začiatku každej veľkej bitky, ktorá sa dohrávala teda na bojovom poli, že bol obliehaný hrad, sa proti sebe postavili vedúci generálovia a bola taká možnosť, že každý najprv teda vykričal, aký má majetok, kto je, odkiaľ pochádza, aký boli jeho predkovia, čo dokázali. A potom vlastne sa postavil jeden a mal možnosť vystrieť jeden šíp po svojom protivníkovi. V prípade, že by ho zasiahol, tak nepriateľská strana sa musela vzdať. To je taká pikoška. A potom je Hokyu, čo je kratší luk, ten nebol až tak v období Sengoku používaný, a ten bol pravdepodobne používaný práve takými tými jednotkami, ako boli ninjovia, vlastne, že nemohli niesť tak veľký luk, ale bola to taká schodná možnosť, ako ho využívať. Tu vidíme samuraja, jak na koni, nesie Daikyu. Po väčšine sa teda nepoužíval spôsob, že na chrbte mali umiestnený tulec so šípmi, po väčšine ho mávali pri svojej pravej nohe, keďže napríklad, kto z vás strieľa z luku? Strieľal tu niekto z luku? Áno? Tak viete, že šíp sa dáva vlastne na ľavú stranu luku. Tak Japonci strieľajú presne naopak. Dávajú ho na pravú stranu, pokladajú si ho na palec. Je to efektívnejšie, lebo dokážu páliť o niečo rýchlejšie, ako keby ste aj spoza chrbta vybrali ten šíp a zakladali ho na ľavú stranu, tak oni ho vybrali zo spodu, koľkokrát používali aj techniku, že medzi každý prst si uchytili jeden šíp a dali, natiahli a pálili. Japonský luk, teda Daikyu, je asymetrický oproti európskemu luku, ktorý má rukoveď v strede, tak japonský luk má posunutú vlastne trošku dole. Je to preto, lebo ten luk bol teda zo začiatku používaný hlavne na koni, aby nezavádzal jazdcovi v streľbe. A ešte keď sa pálí z japonského luku, tak ten luk vlastne nie je rovno, ale jeho vrchný roh je pohnutý zľahka dopredu. Posunieme sa ďalej. Máme naginatu. To bola veľmi používaná zbraň, jedná sa teda o drevec, o všetky drevcové zbrane. Bola to veľmi používaná zbraň, teda, jak som spomínal, bojový misil veľmi často používali, takisto aj Ashigaru, bol, keď už sa trošku vypracoval, tak väčšinou to nahradzalo to jari. Používala sa práve naginata. Je veľmi veľa spôsobov, ako tá naginata vyzerala. Tu máte zobrazenú naginatu, ktorá má zubu. Tá po väčšine bola, ale aj nemusela tam byť.
Aj na nagi na to sa používala saja. Vlastne bolo to preto, aby pri prevozoch sa ta čepel nejakým spôsobom nepoškodila. Toto je jedna z mála zbraní, ktorú mohli používať aj samurajské ženy. Po väčšine samurajská žena teda mohla nosiť tamto, ale nebolo jej dovolené učiť sa s žiadnou inou zbraňou. Okrem teda naginaty nebolo to pravidlo, z ktorej iba v takom menšom množstve sa to používalo. A naginata bola tiež veľmi obľúbená aj medzi bojovými mniškami, ktorých bolo síce veľmi málo, ale bola tiež používaná. Tu máme pravý obrázok samurajskej ženy s naginatou a potom ešte jednu takú trošku viac zdobenú naginatu, ktorá má kratšiu čepel. Posunieme sa ďalej. Máme tu nodači, čo je vlastne dlhý meč. Tento meč mohol mať viac ako 2 metre. V období Muromachi ho nosívali vlastne pobočníci samuraja, ktorým sa hovorilo genin a z toho sa neskôr vlastne vyvinula Ashigaru. Neskôr v období Sengoku používali aj samurajovia nodači. Bolo používané teda dosť tiež v tých prvých líniách, keďže už v bojovej vrade to bolo veľmi neefektívne bojovať tak veľkým mečom, tak sa používala táto zbraň skôr tak zo začiatku. Tu najmä obrázku je najväčšie nodači, aké bolo kedy spravené. Volá sa Bisu Osafune Norimitsu. A bolo veľké 3,7 metra. Takže to je dvakrát Japonec ešte kúsok. Ja si neviem osobne predstaviť, ak by s tým niekto bojoval, lebo dal by sa s tým bojovať asi aj s repríkom, že to dvaja chytia a budú sa natočiť. Tak prejdeme na kamu, to je taká pomerne veľmi známa zbraň. Používalo teda, nebola to zbraň zo začiatku, bola to teda pôvodne nástroj na zber ríže, iba pracovný nástroj, ale keďže Ashigaru dostávali pripolovovalcom rozkaze, že si niečo so sebou musia doniesť, tak brávali si práve kamu. Neskôr potom nahradzali samozrejme inými zbraňami, ponechávali si iba teda na ten úplný začiatok. Neskôr táto zbraň sa teda uplatnila aj po moderných bojových umeniach, ale teda to, čo na ne zaujímavé, že bola používaná ninjami, teda bola používaná v tej verzii, že samotná kama, alebo teda dve kamy naraz používané. My tu máme momentálne dva kusarigamu, dominovství. Kusarigama je vlastne spojenie kusarifundo, čo je kusariba, teda reťaz. Kusarifundo je reťaz, ktorá má na sebe dve závažia. Je veľa spôsobov, ako bola tá reťaz vlastne pripevnená k tej kame. Bývala tak, ako to kolega zobrazuje. Potom bývalo, že bývala pripevnená rukavicou z druhej strany. A je to veľmi efektívna zbraň, hlavne pri boji proti mečom. Je aj taký veľmi známy prípad, keď Bijamoto Musashi bojoval proti majstrovi z kusarigamov. A vlastne to som počul niekoľko na spôsobov, ako ho teda porazil. Ako mi tu jeden môj kolega povedal, tak bolo to tak, že majster roztočil kusarigamu, motal sa vlastne okolo Wagizashi a keď potiahol vlastne k sebe, tak Musashi pustil Wagizashi a ten majster sa s tým sám zabil. A zase druhá verzia je, že kým ju majster roztočil, čo sa teda trvá do začiatku, tak u chvíľočku, tak Musashi vyťahol spôl od zahybu, kým ona vyťahol tamto a s tým ho zabil, že ho po ňom vrhol. Tak to máme kusarigamu. Tu je teda obrázok iné verzie, tiež kusarigami a kde je tiež teda zrovna reťaz pripevnená na vrchu na čepeli. Tu je kanabo. To je taká pomerne veľmi zaujímavá zbraň. Bola tiež používaná v prvých liniách proti koňom. A teda aj na lámanie pík je to vlastne iba ťažká palica, ktorá je obitá železnými nitmi. Je to vlastne taká verzia Európeho palca, v konci si proste vysadí niečo veľmi podobné. Väčšinou bola hranata, veľmi málo bývala gulata, je zrovna aj na tomto obrázku, po väčšine tam, kde boli tie nity nabité, to bol 6 alebo 8 hran. Takže ešte jednu obrázku. Tu je zobrazený sohej, ktorý práve drží tiež dlhú kanabo a tu je vidieť, že je hranata tá palica, že není gulata. Bola potom ešte aj možnosť, že sa používali dve kratšie kanabo, pripomínalo by to asi obušok najskorej, ale tie sa až tak nepoužívali, po väčšine sa používala táto dlhá zbraň. Prejdeme k nagamaki,
Mino Nagamoto. Jak už som spomínal, bola to obľúbená zbraň od Inobunagi. Je to niečo vlastne medzi Naginatou a Nodachi. Rozdiel pri oproti Nodachimu je, že Nodachi nemá, sa má vlastne pomaly zužujúcu sa čepel, takisto ako je to aj pri katane. A tu nakto tak nie, tá čepel je vlastne stále rovnako široká, dalo by sa povedať, že sa ku koncu pomaličky ešte trošku rozširuje. A má tiež pomerne dosť dlhú rukoveď, ktorá mohla mať oplet, ale zase ho aj nechmať nemusela, nebolo to nejakou veľkou podmienkou pri tejto zbrani. Teraz prejdeme k Tanigashime. Tak teda, ako som už spomínal, je to vlastne arkebúza, ktorá bola dovezená Španielmi. Na tom obrázku môžete vidieť vlastne Španiela s arkebúzou a Japonca s arkebúzou. Taký veľký rozdiel medzi týmito arkebúzami je, že japonské arkebúzy buď pažbu nemali vôbec, ale bola veľmi krátka. Oda Nobunaga, ako som spomenul, získal veľkú vojenskú výhodu tým, vlastne, že si ju veľmi rýchlo osvojil, ako si jeden z prvých teda začal využívať Tanegashimu aj na bojovom poli, dovtedy to bolo skôr taká výnimka, že to sem tam niekto mal, ale po vojne sa to nepoužívalo. Ale on teda zistil, že je to veľmi efektívna zbraň na bojové pole. Prejdeme teda ďalej. No tu máte ešte jeden obrázok. Tanegashimi, taký veľmi pekný. Aj tu prichádza k tomu, že Japonci majú nejakú asi uchylku na to, aby všetky tie veci boli hranaté, takže koniec hlavne býval väčšinou 6 hranný. Ako taká zaujímavosť. No tu máme Ozut Tanegashimu, som už spomínal japonské ručné dielo. Mne to osobne príde ako taká humorná zbraň, keďže Európani, ja, ktorí boli oveľa čo lepšie stávaní, ako tí Aziati, vlastne nikdy s ničím takýmto neprišli, že by si chytili dielo do ruky a začali z neho páliť. Osobne si to ani nejak neviem predstaviť, keď si to dáte do YouTube, ako sa s tým strieľa, tak je to skôr na pobavenie toho diváka, keďže tí Japonci tam odletujú tak meter dva. Muselo to byť, neviem, ako to mali vymyslené, podľa mňa ho musel jeden alebo dva držať, proste, aby ho nezahodilo celého s tým dielom. To je nereálna záležitosť. Tu máme Hiyazutsu, to je vlastne tiež také dielo, ale nabíjalo sa vlastne malými raketami, dalo by sme to prirovnať asi k niečomu takému, že taký japonský raketomet. Proste vždycky ma udivovalo, že Japonci si niečo zobrali a videli to zdokonali do takej nejakej strašnej podivnosti, ako zrovna toto, lebo vôbec nechápem, ako k tomu vôbec došli. To je taký podivuhodný nápad použiť zbraň takýmto spôsobom teda v tej dobe. No teraz prejdeme teda k tým ninjovským zbraniam. Tak prvé máme teda asi najznámejšie ninja, to používa sa to v milióne filmov, v milióne anime sa to používalo. A zaujímavé je, že ninja to vlastne není žiaden nález nejakého historického kusu. V podstate nejak prvé ninja to až v 19. storočí sa tak nejak videlo. A v podstate, čo je dnešný patron ninjutsu, Sōke Hatsutomi, tak on tvrdí, že sa používali z Koreji, ako teda je ten prvý nález. Vzhľadom na to, že ninjovia teda väčšinou, keď zabili nejakého samuraja, tak zobrali tú katanu, lebo to ninja to nebývalo nejak extra dobre vyrobené, bývalo z podradného materiálu, oni si nemohli dať zakázku, že vyrobte by také ninja, to jak si to mohol spraviť nejaký samuraj. A keďže žili iba v tých oddelených od spoločnosti a boli teda tí zabíjaci, tak nebola možnosť nejako sa dopracovať ani k tým lepším materiálom. Ale teda rozdiel nejaký oproti teda katane alebo takýmto zbraniam je, že bolo kratšie. Saja síce bývala veľa razy rovnako dlhá, ale treba si ešte zobrať, že pre nich to nebola iba zbraň, bol to aj nástroj, používali to pri preliezaní sajgu, teda ten oplet sa používal úplne iným štýlom. Zase som sa zadrel. Ešte som niečo veľmi dôležité chcel povedať, neviem zase spomenúť, že čo to bolo. No ja si možno spomeniem, tak prejdeme zase ďalej. No tu máte pne. Napravo sa nachádza vlastne nejaká prvá malba ninju s tým, ako si ho teda my predstavujeme. Alebo teda, že už bolo teda dokázané, že toto je namalovaný shinobi.
a zase vľavo, jedna z prvých malieb, kde je zobrazený v tom tradičnom modeve, ako si všetci teda predstavujú, že teda behali, keď teda nie je pravda, behali väčšinou oblečení v utajení a úplne teda v bežnom oblečení. Dobre, takže potom tu máme šurikeny a potom ešte tam teda spomenutý aj šaken. Šuriken je doslova do písmena v preklade meč schovaný v ruke. Jeho primárnou úlohou vlastne nebolo človeka zabiť. Bolo to iba nejaké zranenie, väčšinou sa to hádzalo teda do tváre, alebo nejakým takýmto smerom bolo dôležité iba spraviť zranenie, ktoré znemožňovalo v tom vás ďalej prenasledovať. Nebolo teda, ako to väčšinou ľudí myslí, že hádzali sa šurikeny ako dobre, keby vás trafili niekto do krku, tak môžete vykrvácať, ale nevie vlastne ten maličký kúsok toho železa spôsobiť také výrazné poškodenie, že by vás to zabilo. Teda dalo by sa možno ešte, keby sme použili bol šuriken, ktorý bol tam na prvej strane zobrazený, tak ten by sa ešte tak dal využiť, vlastne, že nejaká bodná dýka, že vám ho zapichnú tiež na nejaké také menej chránené miesto. Ale v podstate, teda hovorím, slúžilo to v prvom rade na to spôsobiť zranenie a ne zabiť toho protivníka. No potom tu máme kunaj, to je taká veľmi spropagovaná vec, hlavne vďaka Narutovi, kde sa teda veľkou hudbou používa, tak vyvinul sa to tiež vlastne z pracovného nástroja, bol to zahradnícky nástroj, používal sa teda v tých samurajských domoch na ošetrovanie tých záhrad. Díky tomu sa vlastne stále veľmi obľúbený potom medzi ninjami, keďže ninjovia sa teda na hrade Yasutokugawa, ktorý ich prichylil potom, ako Oda Nobunaga sa ich snažil vyzabíjať. On ich prichylil aj ninjov z Iga i Koga. A bola to taká veľmi dobrá zbraň, mali to vlastne vždy po ruke. Zo začiatku teda ako pracovný nástroj bola naostrená veľmi iba špička. A inak sa používal v podstate ako malá sekera. Takisto sa nepoužíval tá verzia, ktorá má ten krúžok na konci. To sa začal používať až neskôr. Tiež to bolo vlastne iba ninjami využívaný ten krúžok. Tam sa priviazalo lano a používalo sa to ako hák, keď sa ich tam napríklad zobotalo viacej, alebo sa to priviazovalo o bambusovú tyč a používali to ako kopiu, teda bola to taká zbraň, ktorá mala veľké, také bohaté využitie, nebolo to iba také, jak meč, že iba na jednom čo, že to slúžilo. Vlastne všetko, čo ninjovia využívali, malo viacero využití. No tu máme potom šuko a hašiko. Jedná sa vlastne o drápy na ruky a na nohy. Je využilo sa to hlavne pri teda preliezaní, keďže tie samorajské domy sú vyrobené koľkokrát hlavne teda z dreva, z papiera, neboli z nejakých pevných materiálov, tak to veľmi pomáhalo v tom, že sa tí ninjovia díky tomu vedeli vyškrábať, keďže sa teda venovali hlavne špionáži, tak niekde sa dostali sa niekam, kde bolo veľmi dôležité vyzistiť nejaké informácie na tých vyšších miestach, nebo to pre nich až taký veľký problém. A týmto moja prezentácia končí. Z tej knižky vpravo, to mám zrovna aj to, ne? Tak koho zaujíma nejaká tá era Sengoku, tak je tam veľmi pekne popísané všetko od toho, ako boli samurajovia vyplácaní, ako fungoval samurajský systém. Potom sú tam popisovaní aj práve tí bojoví misia Shidaru veľmi podrobne, že o tých Shidaru sa teda vlastne nikde moc nepíše, je to taká skorej neznáma sorta tých vojakov. Ale sú práve tým veľmi zaujímaví, že táto knižka ich veľmi dobre popisuje. A potom je kniha Pätí kľudu, vlastne Gorino Sho od Mijamota Musashiho, ktorý napísal na sklonku svojho života, ktorá som na začiatku spomínal, je veľmi zaujímavé čítanie pre ľudí, ktorí sa zaujímajú takouto japonskou tradičnou filozofiou. Aj keď teda ja mám takú skúsenosť, že nemajú ľudia nejaké veľké pochopenie pre tú jeho myšlienku, ktorú tam písal, lebo väčšina ľudí vám povie, že podľa nich bol dosť arogantný. Vzhľadom na to, že hovorí, že iba jeho technika a všetko, čo on vymyslel, je najlepšie a to ostatné nie je až také dobré, ale také niekto prežije tak veľa súbojov na život a na smrť, tak si to asi môže dovoliť tvrdiť. Takže ďakujem vám za pozornosť. Keď budete chcieť, tak to je môj kolega, ktorý vám